3, 4. Cvrlik, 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 cvrlik. Ahoj, ja som E.T. Ahoj, vítaj na našej planete. Ahoj, zdar, sestra. Zdar. Ahoj, ja som E.T. Brácha. Ahoj, ja som E.T. Nazdar, počúvaj! Poviem ti vtip, lebo ľudia z roku 2030 sú úplne suchí. Oni sú akože úplne mimo, môžem ti povedať ten vtip? No tak akože určite. To sa akože určite zasmeješ. Tak starček chytí Lienku do ruky a sa tak na ňu pozerá a Lienka zrazu začína jeho rozprávať. Starček pozerá, Lienka mu hovorí, že nezabíjaj ma, starček, ja mám dnes narodeniny. A starček taký plný radosti. Happy birthday to you, happy birthday to you. Ha, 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 ha. Tak ja idem radšej volať. E.T. volá domu. Radio Express. Európa 2. Teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované silou, ktorá sa rovná ťaži kvapaliny telesom vytlačenej. Díky, Broňa, tak určite. Sánka dolu, šéfe. Z tohto mi vyplýva teda, že nastane koniec sveta, a to v roku 2011 výbuchom sopky Ea Fialaioku. Hlavička. In nomine Patris et Filio et Spiritus Sancti. Amen. Ona vybuchla. Šajze. O národ, oboril sa na národ úmyslom vraždy s besom spasiteľa. Tak ako určite už ani Hviezdoslav tomu nepomôže, tak ja sa tu teda najem. Čo sa tu rozčuluješ? Či tu máme akože boxerský ring otvoriť, alebo čo? Tak ako určite. Či môžem otvoriť okno, si trochu zalietaj. Inak, ty s kým bankuješ? Však s pandami, veď najlepšia družina, nie? Tak Ja to určite.